Koľko rozhovorov vedieme každý deň? Desiatky, možno aj viac. Ale koľko z nich nás naozaj niekam posunie alebo obohatí? Čo vlastne odlišuje takú tú bežnú výmenu slov od momentu, keď sa naozaj spojíme a možno aj zmeníme pohľad na vec? No ukazuje sa, že odpoveď leží v 3 jednoduchých princípoch, ktoré dokážu premeniť takmer každú konverzáciu. Je to scenár, ktorý asi zažil každý z nás. Rozhovor sa začne úplne nevinne, priateľsky a zrazu ani nevieme ako, je vo vzduchu cítiť napätie. Z obyčajnej konverzácie sa stáva boisko. Prečo? Ako sa to stane? No, veľmi často je pes zakopaný v tom, že si vlastne vôbec neuvedomujeme, aký typ rozhovoru sa snažíme viesť. Tak sa poďme pozrieť na 2 úplne odlišné svety konverzácie. Často si ich pletieme, hádžeme ich do jedného vreca, ale každý z nich má úplne iné pravidlá, iné ciele a logicky aj úplne iné výsledky. Takže ten prvý svet, to je diskusia. Predstavte si to trochu ako debatu. Cieľom je niečo vyriešiť, presvedčiť druhú stranu, obhájiť si svoj názor. Na stôl sa vykladajú fakty, argumenty, logika. Je v tom taký, povedzme, súťaživý duch, snaha vyhrať ten argument, presadiť to najlepšie riešenie. A to nie je vôbec nič zlé. Naopak, je to super, keď sa napríklad v práci plánuje projekt. Tam to proste patrí. No a potom je tu ten druhý svet, dialóg. A tu sa, pozor, pravidlá hry úplne menia. Tu nejde o to vyhrať. Vôbec. Cieľom je porozumieť. V dialógu sa nesnažíme presviečať, ale naopak aktívne počúvať, klásť otázky a hlavne skúsiť sa na svet pozrieť očami toho druhého. Tu fakt nejde o to, kto má pravdu. Ide o to, aby sme sa navzájom pochopili. Takže, keď si to zhrnieme, ten hlavný rozdiel je v zámere. Diskusia chce riešiť, dialóg chce spájať. V diskusii si bránime to svoje, v dialógu sa snažíme preskúmať to, čo si myslí ten druhý. A výsledok? Z diskusie vzíde nejaké rozhodnutie, nejaké riešenie, z dialógu hlbší vzťah a lepšie porozumenie. Obidva prístupy sú mega dôležité, ale ten fígel je v tom vedieť, kedy použiť ktorý. Fajn, takže máme diskusiu, aby sme riešili veci a dialóg, aby sme si rozumeli. Super, ale existuje niečo, taká špeciálna prísada, ktorá dokáže vylepšiť oba tieto svety? Niečo, čo zabráni tomu, aby sa aj tá najlepšia diskusia zvrhla na hádku? Čo by to tak mohlo byť? A tá tajná, kľúčová ingrediencia je empatia. Viem, to slovo počúvame od všadiaľ, ale myslím si, že jej skutočnú silu, najmä v komunikácii, si často ani len neuvedomujeme. Empatia totiž nie je to isté ako ľútosť. Ani súcit. Nie je to len to mi je ľúto. Je to naozaj aktívna snaha, taká mentálna gymnastika, pochopiť, čo ten druhý človek prežíva. Prečo sa cíti tak, ako sa cíti. Je to vedomé rozhodnutie, na chvíľu sa presunúť z našej hlavy do tej jeho. Asi najlepšie to vystihuje tá známa metafora však, že si na chvíľu obujeme topánky toho druhého. A je to presne o tom. Na moment opustiť svoje istoty, svoje presvedčenia a skúsiť cítiť, ako sa v tých cudzích topánkach kráča. Aký je svet z tej druhej perspektívy a presne táto schopnosť, tá otvára dvere k skutočnému porozumeniu. Tak prečo je taká brutálne dôležitá? No pozrime sa. V ostrej diskusii nám empátia pomôže podať argumenty s rešpektom, nie ako útok. V dialogu, tam je to úplný základ. Bez nej by sme len čakali, kedy ten druhý konečne dohovorí, aby sme mohli spustiť my. A vo vzťahoch, či už súkromných alebo pracovných, empátia buduje to najdôležitejšie, čo existuje. Dôveru. Dobre, teória znie fajn, ale ako na to v praxi? Ako to reálne použiť v každodennom živote? Poďme sa pozrieť na jeden úplne jednoduchý 3-krokový návod, ktorý môže naozaj pomôcť. Je to naozaj jednoduché. Prvý krok, predtým ako sa do niečoho pustíme, alebo aj uprostred rozhovoru, je fajn sa na sekundu zastaviť a položiť si otázku, čo je vlastne môjim cieľom. Chcem niečo vyriešiť, alebo chcem pochopiť. Táto odpoveď nám hneď povie, či je čas na diskusiu alebo na dialóg. To je krok 2. A ten tretí, najdôležitejší krok, či už si vybereme jedno alebo druhé, vždy, ale naozaj vždy k tomu pridajme empátiu.
A teraz prichádza tá najlepšia správa z celého dňa. Empatia nie je nejaký vrodený talent, s ktorým sa človek buď narodí alebo má smolu. Vôbec nie. Je to zručnosť. Úplne ako bicyklovanie, plávanie alebo učenie sa jazyka. Dá sa trénovať, posilňovať, rozvíjať a s každým jedným pokusom pochopiť niekoho iného sme v tom lepší a lepší. Takže teraz, keď vieme, aký je rozdiel medzi diskusiou a dialógom a akú obrovskú silu má empatia, prichádza posledná otázka. Ktorý rozhovor, ktorý nás dnes ešte čaká, by mohol vyzerať úplne inak, keby sme doň išli s týmto vedomím? Možno to bude hneď ten ďalší.